Čaute, čaute. Ako som spomínala v predošlom videu, záchranárka si pýta samostatné videjko. Takže vítaj, milá záchranárka. Vítaj, nič nepýtaj. A je to naozaj niečo, čo sa ma veľmi silno dotklo a ťahá sa to takým nejakým celým môjim životom. A preto jej chcem dať priestor. A pozývam ju teda do tohto priestoru. Nech vypovie, čo má na srdci. A naozaj táto záchranárka, keď som si uvedomila, že žijem túto identitu záchranárky, tak to so mnou veľmi silno otriaslo. Spomeniem niekoľko príkladov, je to najlepšie takto na nejakých storkách, aby to bolo pochopené. A teraz sa už možno na niektorých veciach usmievam, ale vtedy naozaj, keď som to žila a prežívala, tú projekciu, tak som bola skalopevne presvedčená, že to je presne ono a takto presne to musí vyzerať a takto sa to žije. Čiže veľmi, veľmi zaujímavý koncept. Mala som to tak, aspoň ja osobne, možno sa niektorí v tom nájdete, že stále som mala potrebu niekomu niečo vysvetľovať, svojím spôsobom zachraňovať. Teraz to už volám záchranárka, vtedy som mala taký pocit, že nesiem nejaké múdro, hej, že možno viem niečo viac, čo nevedia ostatní, možno viem nacítiť nejaké veci, hej, že som empatickejšia a cítim nejaké veci, čo je samozrejme pravda, hej, to naše nastavenie môže byť takéto. Ja som si to ešte potrebovala aj popotvrdzovať všelijakými assessmentami, ktoré vlastne potvrdili, hej, túto moju citlivosť, empatickosť a to, že možno vidím v ostatných niečo viac, čo ani oni nevidia, hlavne nejaké ich dary a talenty. Čiže som si to aj popotvrdzovala nejakými dostupnými assessmentmi, ktoré mi toto moje nastavenie potvrdili, čo je fajn. Samozrejme, každý prichádzame s nejakými darmi a talentami, ktoré tu potom máme uplatniť, ale naozaj to využitie v tej realite. Hej? Čiže prešla som si obdobím takého, keď som to počula, sa mi to páčilo, radodajstva, že som veľmi rada rozdávala nevyžiadané rady. Hej? Že to naozaj bolo takéto presvedčenie, že poviem príklad, po rozvode, keď už prežiješ celú tú skúsenosť, tak som mala pocit, že som ideálny rozvodový coach, hej? Že už viem všetkým radiť, čo treba robiť a ako to prežívať a podobne. Hej? Po ďalšej inej skúsenosti som zase špecialista a coach na tú ďalšiu oblasť. Hej? Čiže naozaj mi to išlo v takom tomto, že veď ja viem a ja vám pomôžem a ja vás zachránim. Ja viem presne, čo prežívate. Ani vás nemusím počúvať, len vás nacítim. A už presne viem čo, lebo ja to veľmi dobre poznám a ja som to prežívala takto, hej. Ale každý jeden z nás je samozrejme iný, jedinečný a má to prežívanie úplne iné. Len ja som si naozaj išla v tomto, že vedia, viem, ja pomôžem, ja zachránim, čo je na jednej strane fajn a ďakujem všetkým, ktorí zase boli takouto podporou pre mňa, ale keď si v tomto ego libuje, že je to tá identitka, ktorá cez teba sa takto prejavuje, tak je to veľmi nezdravé, je to veľká pýcha, taká duchovná pýcha, kedy som už mala naozaj pocit, že som pobrala všetku múdrosť sveta a že som tu na to, aby som ostatným ukazovala, ako majú žiť svoj život, ako majú žiť tú svoju cestu. Čo ani ja sama nemám rada, keď niekto presvieča mňa o tom, aká je pravda. Hej? Čiže naozaj som šla takýmto tlakom na to zachraňovanie a potom som sa čudovala, že ma ľudia svojím spôsobom odmietajú, hej, že možno ani so mnou nechcú hovoriť. A hovorila som si, prečo oni nechcú ísť do tejto hĺbky, hej, prečo nechcú ísť do týchto svojich hlbokých emócií a do týchto svojich detských traum a do všetkého. A prečo sa nechcú o tom baviť, veď to je úžasné, keď sa na to pozrieš a keď si to prežiješ, hej, keď ešte v tom mojom nastavení sa v podstate retraumatizuješ, aby si to prijala, aby to proste z teba odišlo a podobne, hej. Čiže naozaj si teraz uvedomujem takéto, že ani sa nečudujem, že to nešlo s ľahkosťou a že to bol veľký tlak a že to bola veľká taká až, hej, agresívna energia s tým, že pôjdete zachránim, hej. To je silné ešte stále. Mám z toho takú dosilnú emóciu, hej. Čiže táto záchranárka sa u mňa naozaj prejavovala takto.
A nie je to nejaké ospravedlnenie, je to veľké uvedomenie, že to takto mám, ale pri jednom mojom takom ponore, alebo ja to volám také breakdowny, sa mi toto zlomilo a ja som si uvedomila, že ja som totálne stratila zmysel života. Mne prišlo také prázdno, že si hovorím, Pane Bože, ak ja nemám tu byť tá záchranárka, aký je ten môj zmysel života, čo ja vlastne mám robiť. Však ja som si myslela, že som tu na to, hej, že to je tá moja misia, prísť a proste zachraňovať a byť za tú moudru, ktorá ostatných podrží a podobne, hej. Čiže to bolo totálny prepad a také uvedomenie tej mojej toho môjho energetického pôsobenia na ostatných a potom aj toho odmietania, toho neprijatia. Čiže veľmi taká silná ilúzia, ktorá bola veľkým takým zobudením pre mňa, že takto to určite fungovať nebude. Za čo som veľmi vďačná a čo mi toto uvedomenie tak nejak veľmi pomohlo. Takže ďakujem za to. Ak aj vy ste takíto záchranári, takéto záchranárky, čo samozrejme veľa z vás aj je a sme tu naozaj na to, aby sme sa takto vedeli podporiť jeden druhého, čiže to nie je nejaké blamovanie, tak len si uvedomiť, aký máme za tým ten zámer. Hej? Aký je za tým ten zámer a z čoho prichádzam. Či prichádzam z toho nedostatku záchranárky, ktorá sama potrebuje zachrániť, alebo prichádzam v tej plnosti, že dušička, viem, úplne s tebou súcitím a takto sa vieme podržať a takto si vieme pomôcť. Nech sa deje. Čaute.